No. Takže tuto to je, takto s písmom. A takto to bude vyzerať potom napatinované vlastne, tak toto písmo bude tak ako toto znázornené, tak touto technikou a bude tam glazované červené. A spodok bude v akej farbe? Spodok bude takýto ako kameň, to bude vyzerať patinované a to písmo bude také zvýraznené. čierne zvýraznené. No a to isté budú tieto mince, tu bude štruktúra patinovaná a v nej červený kríž a tu bude ten nápis. To je super. Tak. A bude sa to dať zavesiť. No, To je úplne geniálne. teraz to dávam do pece, vypáliť a ešte raz sa to musí potom vypáliť. Takže tu máš 2, 4, 6. Keď mení ten kríž nie je červený, tak to vyzerá ako také malé náhrobky. Hej, vyzerá, no. Ale nebude to tak vyzerať. Veď jasne, keď sa to urobí, keď to bude hotové, tak to je super. Takže ten spodok bude neglazovaný, bude vyzerať ako z kameňa a na ňom bude postavený ten červený glazovaný lesklý